A tak ja len veľmi rada pripomínam, že slovenských reprezentantov dnes čaká posledný zápas, teda generálka pred majstrovstvami Európy v Paríži. Na štadión Antona Malatinského v Trnave sa v športových novinách aj my vyberieme naživo a kolega Peter Filo nás bude informovať o tom, čo je nové v tábore Kozákovcov. Pekný večer, sú tu športové noviny. Slovenských futbalových reprezentantov dnes v Trnave čaká generálka na Euro 2016. Zápas proti Severným Írom vám už o chvíľu prinesieme v priamom prenose televízie Dajto. Na štadióne Antona Malatinského je s najnovšími informáciami pripravený kolega Peter Filo. Peter, dobrý večer. Páni, ďakujeme veľmi pekne, pozdravujeme vás a samozrejme našim chlapcom držíme palce. Kým majstrovstvá Európy sa začnú na budúci piatok, šampionát amerického kontinentu odštartoval už dnes v noci. V otváracom zápase 45. ročníka Copa America vyzval domáci výber USA reprezentáciu Kolumbie. Zlatan Ibrahimovič podľa britských médií podpíše kontrakt s Manchesterom United. Šance Červených diablov získať švédskeho bombardéra výrazne vzrástli s príchodom kouča Joseho Mourinha. Poďme domov. Najdôležitejší zápas sezóny čakal dnes na futbalistov VSS Košice, ktorí by si víťazstvom nad Pohroním zabezpečili po roku postup do Fortuna ligy. Športový svet sa dnes ráno dozvedel veľmi smutnú správu. Vo veku 74 rokov zomrel v americkom Phoenixe legendárny boxer Muhammad Ali. Od začiatku tohto týždňa bol hospitalizovaný kvôli dýchacím problémom, ktoré ešte zhoršovala Parkinsonova choroba. Svetová jednotka Serena Williamsová dnes mohla získať 22. Grand Slamový titul a vyrovnať rekord Nemky Steffi Grafovej. Vo finále Roland Garros jej však skrížila plány Garbine Muguruzová zo Španielska. Pozornosť priaznivcov atletiky na Slovensku sa dnes upierala do Šamorína. Obnovený medzinárodný meeting PTS prilákal na juh Slovenska viaceré zahraničné hviezdy, ktoré si zmerali sily s našou špičkou. Slovenské volejbalistky uspeli aj v druhom zápase na úvodnom turnaji A skupiny Európskej ligy v Poľsku. Albánsko zdolali 3-1. Slnko a piesok je skvelá kombinácia. Bratislavské nábrežie Dunaja sa dnes premenilo na pláž. Známe tváre sa obliekli na ľahko, podporili tých, ktorí nemôžu športovať naplno a vyskúšali si čoraz populárnejší beach tenis. Tak, odporúčame. Našim frajerom je domáci futbalista Zoltán Fekete, ktorý parádnym gólom prispel k víťazstvu TJ Lehnice nad TJ Ohrady 3-0. Na záver ešte ponúkame ťahák pre tipérov, no a nezabudnite, že na stanici Dajto už o chvíľu štartuje generálka na Euro Slovensko-Severné Írsko. Krásny večer a dovidenia.